si vybral J-Lo. Ja som na to tak zvedavý. Tak som na to zvedavý. To ja taky. Hej, dobre. Ale teším sa. Toto bude prvé číslo, kde si zatancujem, OK? Jaro je... To je normálne, keď sa spustí lavina, plus ten zjav, ja som si myslel, že on je z Kuby, takže tie pohyby tam sú, takže ma to ani nejako extra neprekvapilo. Je to showman. Musím si to ešte nacvičiť na oné. Aha, tam. To je salsa. Áno, ja som to pochopil, že to není nič vymyslené. V jeho prípade tá pesnička v podstate není až tak ťažká, čiže tam to nebude o tom hlase až tak. Ale tam to je presne o tom, že urobí tú zábavu a urobí tú show a si myslím, že The Voice Československo potrebuje aj takéto veci. A on je tu, Jaro je tu presne na to. Bráško, ty si rodený showman. Ďakujem. Ty si rodený showman. A hlavne si to ty, a keď predvedeš toto aj tam, tak to bude... Karamba! Toto ja nemôžem, on ma prefackať.